Idem vám natočiť moju cestu na tréning a môj tréning. Hey, yeah, I give her dick, she your man. Hey, she still won't fuck, bitch, I do. Hey, follow me, yeah, look at me, yeah. Sme tu. Tu už prichádzam do haly, tu som teraz v šatni, kde sa idem vysrať. A po klasické rozcvičke začínam trénovať. Začal som jednoduchými kombami. Potom som išiel na kombo s triple fullom na konci. Ďalej som pracoval na mojich kopoch chvíľu. A potom som mal na pláne urobiť toto kombo, ktoré na prvý pokus mi skoro vyšlo. A potom som ďalej teda iba skúšal, padal, skúšal a padal. A potom mi už dochádzala energia, no ja som ďalej skúšal. A potom som omylom urobil z toho aerial semi a napadlo mi, že dobre, urobím toto. Lebo sa mi to zdalo trošku ľahšie a nakoniec som to teda aj dal. Tréning dopadol celkom super. Dal som podobne ťažké kombo, aké som chcel. Na budúce dúfam, že už dám to, čo som naozaj chcel.